No. A presne týždeň. Ty si taká veľká slečna, no. Slečna veľká. Presne týždeň. Slečna veľká, no. Buďka moja malá. Tak, a už ťa idem Už ti maminka dá papiku. Dá, maminko, papiku, dá. Dá, nebude Petuška hladná. Nebudeme hladnými, pravda, moja zlatinka? Dáme dole tú čapku, či tu je necháš ešte? Zlatko, necháme tú čapku. Keď ju budeš chváliť, potom myslím. Ja dám dole. Dám dole, tak. Aby som videla uška. Prstíky nie. Buba, prstíky nie. Ona ľubí prstieť, podľa toho som vedela včera, že chce jesť. Ježiš, ty máš klasné ocka. Klasné ocka. Ježiši Maria. Ježiši Maria, zlatučka máš. Jaká si ty klasná. Jaká si ty klasná.